Zdravím vás, v minulej časti sme to nestihli pozrieť, tak sa pozrieme teraz. Tu za mňou je stará budova, je to hangár, bývalé hangár, hangáro pre vodné lietadla a teraz je z toho múzeum, sú tam vojnové lode, pozrieme sa na nejaké ponorky, veľa lodí si pozrieme, donútra ponoriek sa pozrieme a rôzne vojenské veci si taktiež pozrieme, tak poďme na to. Som trochu nachladený, lebo som včera behal po tej zime, prechladol som, vidíte, že mám červený nos, takže snaď to bude všetko v pohode. Vstupné je 15 eur a treba, že vraj, že hodina na to nestačí, tak som dneska išiel skôr a už to tu vidím, wow, pozrite na to. Ono to má akože aj vnútrajšok, aj vonkajšok, my pôjdeme aj von, ale najprv si pozrieme všetko, čo je tu vo vnútri. Je tu toho veľa. Ako začať? Vidíte, tu je, že takým highlightom celého múzea je ponorka z 1930 dačo. Zrejme sa dá ísť aj donútra. Aj na veľa lodi sa dá ísť donútra, ktoré plávajú vonku. Lebo tu je hneď vedľa prístav. Aha, tu sa dáva lístok. Tak poďme dať lístok. Výborné. Povedzme si niečo k histórii tohto hangáru. Čiže toto hangáru bolo postavené niekedy v roku 1917 a počas prvej svetovej vojny. A bolo to stavba v tom čase uchvatná, lebo také stavby, že vraj dovtedy neboli, čiže bolo to vlastne nejaké svetové dielo, doslova, v tom čase. Ono to fungovalo. Čiže, ako sme si povedali, hangárom pre tie vodné lietadla do roku 1944 zhruba, do čas tej druhej svetovej vojny. Využívalo sa to aj počas druhej svetovej vojny, celá táto budova. No a potom, keď prišla tá okupácia Rusov, tak to bolo zatvorené do roku 1990. V tom roku 1990 to bolo také zdeformované, rozmýšľalo sa, čo ďalej s tým urobiť, a či to zbúrať a nepostaviť tu niečo, a nakoniec vymysleli projekt na záchranu, rekonštruovali to a urobili z toho múzeum. Táto ponorka, nazývaná Lambit, bola vyrobená v roku 1934 anglickou spoločnosťou. Plavidlo bolo vypustené v roku 1936 v Anglicku a v 1937 dorazilo do Estónska. Bolo používané na mierové účely. Samozrejme potom počas druhej svetovej vojny bolo použité do bojov. Dokonca táto ponorka potopila tri lode počas vojny. Jednu storpedovala, druhú zničila tak, že míny, ktoré položila táto ponorka, potopili ďalšie dve lode. Takže má za sebou tri úspešné potopenia. No, potom, jak po druhej svetovej vojne boli Estonci okupovaní Sovietmi, tak bola využívaná Sovietmi viac menej na také tréningové účely. V roku 1979 sa Lambit vrátil do Talína a v roku 1992 bol odovzdaný do Estonského námorného múzea a stal sa symbolom číslo 1, plavidla číslo 1 Estonského námorníctva. Tento Lambit držal taktiež titul najstaršej ponorky na svete stále na hladine, kým nebola 21. maja 2011 vyťahnutá na breh. Čiže bola to najstaršia ponorka, ktorá sa vlastne nachádzala vo vodách mora. Ponorku sa postupne dostaneme, ale predtým si ešte pozrieme nejaké veci. Tu máme napríklad bojky, ktoré Sovieti používali na označovanie svojich hraníc počas tej okupácie. Tieto bojky sú z rokov 1950 až 1960. No a tuto máme novšie bojky, tieto boli používané v rokoch 1960 až 2000. Je dosť možné, že na niektorých z nich sa válali aj tučňaci a iné zvieratá morské.
morské cicavce. Estonci sú aj známi tým, že radi súťažia na tzv. Ľadových jachtách. Vidíte, že tá jachta má dole nože. To vlastne slúži na to, aby jazdili na zamrznutých jazerách dosť veľkou rýchlosťou. Sú vlastne preborníci v tomto športe ľadových jachtách. To je taká, táto je konkrétne z roku 1985 a je iba predného človeka. Tamta, to je pre dvoch ľudí. No a táto bola vyrobená v roku 1981. A tento typ jacht je že vraj stále ešte vyrábaný. No tak toto vyzerá, keď sa rozbiehajú závodníci. Tu predo mňou sú tzv. Ľadové bojky, ktoré vidíte, že rozmerovo majú až 3 až 7 metrov. Veľké sú kvôli tomu, že boli používané na miestach, kde sa vyskytovalo veľa ľadu. Čiže keď to zamrzlo, tak aby stále trčala tá bojka, hej. Aby nebola pokrytá ľadom. Preto je tá veľkosť taká rozsiahla. Tu veľa všelijakých takýchto malých jachtičiek, ale že pre mňa nič nezaujímavé, mňa nejak nezaujíma tá história, že kedy to bolo vyrobené neskôr, lebo toto vidíte aj často barzde v prístavoch na vode, hej. Ale mňa skôr zaujíma, zaujímajú takéto kolosy, ak tá ponorka a tie lode vonku. Tak tieto pasáže s týmito malými loďkami, bojkami, tu vidím, tu je ďalšia mega bojka. To rýchlo poďme preskočiť. Tu hore sa práve pozeráte na jedno z tých morských lietadiel. Čiže vidíte, to znamená morské lietadlo, že vie pristať na vode. Tak súčasťou tohto múzea sú aj nemorské veci, ale vojenské. A jedno z nich je takýto tank. Sa nedá s tým ani pohnúť. Dva veľké kanóny. To je zrejme, toto vyzerá ako protilietadlový tank. Áno, je to tak. Self-propelled anti-aircraft gun. Vraj bolo veľmi ťažké zasiahnuť nejaké lietadlo takýmto tankom a takmer nereálne zasiahnuť lietadlo počas toho, ako sa tank hýbal. Čiže musel zastať. Vtedy sa v podstate stalo takou ľahšou korisťou, ľahkým cieľom a vtedy mal ako takú šancu niečo zostreliť. Vieme sa pozrieť aj dovnútra. Vyzerá, že nie. Asi sa vchádzalo dovnútra z hora a to už by bolo moc pre turistov však. Tu máme ťažký gulomet, ktorý sa používal proti vlastne lietadlám na obranu po celom svete od prvej svetovej vojny až do dnešných čias, možno v rôznych úpravách. A Estonci ho používali na obranu, že až 3 milióny kusov. Tuto to človek držal ten vojak a strieľal. Tak to nejak to vyzeralo. Boli v zákope a strieľali po lietadlách. Občas v tom pribudli aj pripevnili nejaký obranný štít, aby neboli ľahko zasiahnuteľné. Tu máme ďalšie ťažké gulomety. Už tentokrát sa dá s nimi aj hýbať. S týmto hore a dole. Asi to nefunguje, neviem, jak sa to otvára. Ale zaujímavejšie pre mňa tento. Samozrejme, všetko sú to protiletecké obranné ťažké gulomety. A takmer všetky, asi všetky sú od Rusákov, lebo však Estonci boli ovládaní. Zrite. Toto je spôsob, ako človek za týmto proste tu s tým hýbal a strieľal, hej. Samozrejme táto celá vec sa točila ešte do bokov, ale toto sa nedá tak točiť. Čiže jednou rukou to viem obidva kanóny pohnúť, hej, a mieriť na lietadla. Pomáha mi k tomu toto závažie tu.
aby to nejak vybalancovalo váhu. No a tu máme príklad toho, jak sa to točilo, napríklad keď išiel tam naľavo, tak takto sa to otočilo. Samozrejme to bolo asi zautomatizované, alebo to neviem, zrejme zautomatizované. Pochybujem, že to dvaja, že jeden to točil a druhý to strieľal. No. Tu mali náboje, zrejme, ktoré potom vyskakovali do boku. A to nejak to pálilo. A tu máte systém, ktorým v tom čase mierili. Tieto kanóny boli že vraj vyrobené niekedy a tesne pred druhou svetovou vojnou a boli používané počas druhej svetovej vojny a aj neskôr. Tu máme kanón, ktorý bol používaný najčastejšie. Bol vyrobený tesne pred druhou svetovou vojnou, opäť bol používaný Rusákmi a používal sa na lodiach vojnových a ponorkách. Vidíte, že to tá hlaveň je oveľa väčšia ako tie pred chvíľou. Tu zrejme nejak sedel ten človek. No. Asi tu veľa komponentov chýba, nejaké pedále. No. A tiež sa to nejak pohybovalo po osi hore-dole, ale nejde to hýbať. No. Slúžili to na to aj všelijaké... Čo to je? Aha, takto sa to točí. Výborne. Čo môžem namieriť tam na niekoho. On mi povie, zrejme mali nejaké dohodnuté znamenia. A toto je čo, do výšky? Toto nefunguje. Možno nejak nabíjalo zbraň, kto vie. Ale toto sa mi ľúbi, jak tu mieria, hej. Musel veľmi rýchlo, keď niečo letelo blízko. Tento kanón, ten bol používaný na malých, opäť ruských lodiach. Aha. Vieme s ním hýbať, ale iba dole. No. On bol používaný až tak neskôr, po druhej svetovej vojne. Viem to aj točiť? Po druhej svetovej vojne a už dávnejšie bol ale vyradený. A tu máte nazemnú ukážku, ako vyzerali tie lode, hej, malá loď. A tu vpredu bol kanón. To je ďalší. Ale bez, nemá tam kanóny. Vyzerá, že tu bol vnútri schovaný človek, ktorý tam vošiel. A on bol opancerovaný vo vnútri. Zrejme musel mať aj dosť drsné sluchátka na hlave. Wow, to je pekne silné, tvrdé. Pretože keď do toho strieľali náboje, tak tomu on bol vo vnútri, to musel byť strašný hluk. To kanóny taktiež boli používané na lodiach a aj na väčších ponorkách. A používali ich Rusáci počas okupácie Estonska a boli tiež vyrábané niekedy pred druhou svetovou vojnou. Tento megakanón bol používaný na neznámych lodiach, na neznámej lode konkrétne tento, alebo používaný na lodiach a bol dosť nespoľahlivý, že častokrát nejaké problémy tam boli a nie je tam veľa informácií moc, ale tá veľkosť, zrite na to, a tu vedľa mňa hneď ďalší. Väčšina tých kanónov, ako som spomínal, boli tesne pred tou druhou svetovou vojnou vyrobené a používané počas druhej svetovej aj na ochraňovanie a kontrolu pobrežia. Čiže proti Estoncom napríklad, hej, keď boli okupovaní. Aha, ale to takto asi nebolo plánované, že? O, toto sa mi páči. S týmto sa budeme hrať. Tu sa nabíjala zrejme zbraň. No, takto napríklad mieril na jachtu. V minulosti nejaký námorník. A toto sú jedni z takých najstarších kanónov. Oni už boli tuším v prvej svetovej vojne používané. Až do tej druhej svetovej vojny. Vidia, že tu chýbajú už aj tie niektoré časti.
napríklad tie kanóny samotné vpredu. A vidieš, že tu bola obrovská tá veľkosť, že potom to zefektívnili v tej druhej svetovej vojne, že urobili to menšie. A toto biele znamená, že to bolo nahradené. Viem s tým hýbať? Neviem. Kto chce odo mňa nejaký odborný výklad týchto vojenských vecí, to musí ísť pozerať niekde inde, lebo ja som úplný laik. Že mal som kamaráta, spolužiaka na základnej škole, ktorý bol do týchto vojenských vecí a vedel všetky parametre, všetky kulomety a tak ďalej. Ale proste ja som v tomto mimo, no. A jedine to, čo sa dočítam a mňa skôr zaujíma ten osobný zážitok s tými vecami. Ako napríklad teraz tu, na vrchu tejto ponorky. Čiže keď vyplávala na vrch, tak takýto výhľad bol z ponorky. A dosť miesta, som prekvapený. Ja som si myslel, že to bolo také stiesnené. A toto je stará ponorka, dneska už som mnoho modernejšie, hej. Tak poďme sa pozrieť donútra. Ona keď bola vyplávaná na hladine, tak aj tuto mohli kľudne ľudia chodiť, vojaci, námorníci. No, teraz ak sa dostať donútra. Aha, žeby. Tu je zvonec, toto neviem, čo sa dávalo na znamenie. Asi poplach, alebo že sa ide ponárať. No a tu môžeme ísť donútra. Wow. Maximálne 25 ľudí sa môže ísť. Poďme to omrknúť. Už tu cítim pak železa, taký smrad dosť. Ty koksa. Normálne ma tuto spal akože človek. Please do not sit on the bed. Tuto normálne spávali nejakí ľudia. Pozrieme, aké stesnené podmienky. A tu ďalší. Fuj, strašne tu smrdí to železo. Jak železiarne. Miliarda hodín. Tuto sa asi torpeda dávali. Zrejme na jednu na ukážku. To sa zatvorilo. Niekde to zatvorilo, bude to tu privahené. Musím si tu dávať aj pozor na hlavu, v barze sa to dá puchnúť. Čiže cez tieto diery, cez tieto trubky lietali torpeda. A na čo slúži toto? Nejaké tlaky? Museli byť... To dlhé týždne boli aj mesiace, možno aj roky školení tí námorníci, ktorí prišli do ponoriek. Nejaké hodiny, merače, čo im meral veci. Toto je torpédo, zrejme. Páky. A ďalšie postele. Tu sa musel využívať každý možný priestor. Napríklad toto si myslím, že tu boli schované všelijaké veci. Že keď niečo potrebovali, tak si to odtiaľ vyťahli. Ďalšie postele. Čo bolo tu? By som si typol, že periskop, ale... Isto toto tu neviem povedať. No, poďme ďalej. Wow. Pozrite, tu je postel. Čiže na tomto malom úseku, raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, 10, 11, 12 posteli. Takže tu žiadne súkromie nebolo. Tuto spať, čo? Akože tu by sa mi... Fú, ale tam by som si buchal hlavu. No neviem, či by toto bolo pre mňa. Ale keď chceli bojovať za slobodu, čo im neostávalo však. V ďalšej miestnosti. Toto vyzerá už nejaká kapitánska miestnosť. Obyčajná skrýňa zrejme. Hej, to už vyzerá na kapitánsku, takú luxusnejšiu. Tiež zrejme niekto spal. Tamto, takisto.
Predstavte si to, že táto loď, toto není nejaká atrapa, teda ponorka, ale táto ponorka reálne bola v bojoch a boj dokonca potopila jednu loď priamo. Máte hodiny všade. Úskate postele. Naše postele sú asi takto široké pre jedného človeka. Tu hodiny. Teda telefón. To bolo asi nejaké komunikačné stredisko, ktoré musel mať kapitán pri človeka, ktorý komunikoval pri sebe, aby ho nerušil hluk od tých ostatných, tam vojakov, čo boli vpredu, námorníkov, aby sa mal správne. Tak ho mal tuto. Wow, takže tu asi spal, toto bola kapitánova kajuta, predpokladám. Nič špeciálneho oproti tým druhým si tu žil celkom dobre. Aj umývadlo tu mal, žiadnu sprchu? Nevidím. Snad zistíme neskôr, kde sa sprchovali tí ľudia. Má aj dvere. Dajú sa zatvoriť. Upsa. Čiže takéto. Tak to je záchod, dámy a páni, v nejakej polustrojovni. Zrejme splachovadlo. No a toto sú dvere, ktorými si zatváral kapitán donútra. Pretlakové dvere. Že keď sa naplnila náhodou voda, že bolo zasiahnutá nejaká časť, tak uvetrenie tých druhých, keď nebol na to čas, a zašrobovali to týmto a plávali ešte s ďalšími voľnými kajutami. A tak periskop je tu. Periskop je tu. Vidíte, koľko vecí tu je. Zazrte, že jedno zlé potočenie už môže byť problém. Niečo sa môže pokašľať zrejme. Tento periskop by sa mal dať nejak otáčať. Nič tam nevidieť. To asi nefunguje. Mal by sa dať vysúvať hore aj dole. Aj otáčať. No a keď bol kapitán alebo jeho zástupca v službe, tak zrejme túto kormidloval, tu dostával povely z vedľajšie spredu, alebo dával povely zrejme. Tuto dával pokyny, že čo je to v ruštine, takže neviem čo to je, zrejme jakou rýchlosťou alebo čo sa ide diať. Ale v každom prípade toto bol kapitánov pult v čase služby. A tu takto nejak sledovali mapy. Dokonca tu mali... Aha, to je čo toto? Tu sa vychádzalo hore. Keď ste chceli úplne tam hore, na tú najvyššiu časť, tak tady to ste mohli po rebríku. Máte tu aj protipožiarné veci. A opäť ďalšie postele. Čiže to je, že tam my sme skončili na akom čísle? 13 či 11? Čiže ďalšie 3. To je čo? No, nič. Umývadlo. Oni boli niekedy aj týždne, možno až mesiace pod vodou stáva. Tu bola zrejme kuchyňa, kde varil kuchár pre celú posádku. Veľa miesta nemal, čo? Za to tie hrnce sú dosť veľké. Som si myslel, že nejaký malý, že čo v tom uvarí, ale on je hlboký.
Čiže keď niečo vyváral, to tu muselo úplne páchnuť. A ďalšia protitlakové dvere, proti vodotesné dvere. Aj s okienkom. Opäť veľa meračov. Toto bolo zrejme nejaké úložisko nejakých vecí. Toto je zrejme motor, strojovňa. To vyzerá na strojovňu. Čo táto vec poháňala po morku. Keď sa to dá do pohybu. Čiže to je, keď v Titaniku povedal ten kapitán plnou parou vpred, tak tam začali pridávať uhlie a začali tam pracovať tie súčiastky motora, tak toto je ono. Máte ďalšie úložné priestory. Takže máme strojovňu a kapitánsky mostík. Kapitánova kajuta. Miestnosť, kde sa strieľali torpeda. A toto je čo? A toto je úplná oddychová miestnosť. Pre 8 ľudí. Čiže nie vlastne kajuty, ale... Nejaké podozrivé okno. A tu je jediná sprcha. Jediná sprcha. Celé ponorky, že by? Tam bolo už trup ponorky. Asi aj tam občas chodili niečo skontrolovať, ale nebolo to nejak moc potrebné. Asi odtiaľ bol aj veľký hluk. Toto je jediná... Aha, to je ďalší záchod. Není tu aj sprcha? Možno sa to využívalo ako sprcha. Ale nevidím sprchovú hlavicu. Čiže druhý záchod. No, ono to nebolo pre vysokých ľudí. Typujem, že vyberali tých najmenších, akých našli z radov námorníkov. Keď sa mali, chceli mať kľud, tak to zatvorili. To zvihli a zatvorili. Teraz si predstavte tú situáciu, že ste v ponorke, ste tu, ja neviem, pár mesiacov zatvorení s ďalšími vojakmi, každý sa tu potí, smrdí. Pozeráte furt iba na železa a teraz vás zasiahne nejaká rána a pomaly sa potápate, nemôžete nič urobiť, iba vidíte, ak stúpa hladina vody. A bez šance, jednoducho viete, že už iba zomrete. Ale tí, čo slúžili na tejto ponorke, vieme, že ich príbeh bol úspešný a zrejme všetci prežili. Ak tam nebude nejaké úrazy. Veľa tých vojakov tu muselo trpeť aj depresiami dosť. To bola zrejme celá časť ponorky. Hop. Áno. To je kvázi jedno také poschodie, prístupné. No a tam dole, čo bola tá diera, po ktorej ste mohli ísť, tak to ste zrejme vyšli hen tam hore. Tu máte vodné skrutky. Čokoľvek sa z tohto poškodilo, ste boli bez šance. Prakticky ste zomreli. Tak to bola asi najkrutejšia smrť. Neviem, lebo neviete asi ani vyplávať na hladinu. A nemáte ani čo urobiť. Nemajú vás ani ako prizachrániť. A vlastne čakáte iba, kým vám dojde vzduch, alebo jedlo, alebo... Čiže toto, keď vám poškodili, alebo tieto vrtule, katastrofa. Tu máte to hangár, v ktorom sme. Sčas, bol tam rok, nevšimol som si. To sú tie lietadla, ktoré vedeli pristať na vode. Rozmýšľam, že aká je ich výhoda. No a potom má také, že ja neviem, odletí, pristane niekde ďaleko, ja neviem, 20, 50 km, 100 km od
od tohto hangára na vode a môže čakať na akciu, hej, lebo tam len tak pláva a čaká na pokyn a keď sa niečo zmení, môže tam čakať treba za niekoľko hodín. To ja si vymýšľam, ale to by si ma napadlo ako najrozumnejšie. A potom môže odtiaľ vzletieť aj z doboja rovno, hej, čiže nemusí letieť celú tú vzdialenosť 100-200 km, ale je oveľa rýchlejšie boj. No a takto ich dávali hore do hangára. Toto bola zrejme tá rekonštrukcia v roku 2010 až 2012 tohto hangára, keď to urobili z toho múzeum. Toto sú míny, ktoré iba po menšom alebo silnejšom náraze, napríklad keď loď do nich narazila, tak explodovali a potopili loď. Čiže napríklad do tohto. To je dosť nebezpečné pre lode. Sa zoberte, že táto ponorka potopila jednu loď a ďalšie dve akože priamom boji torpedom a ďalšie dve potopila takýmito mínami. Tu máte radu veľa druhov mín rôznych. Všetky boli na niečo iné. No. Zrejme nejaké detailné rozdiely. Čo je toto? Mi nechcete povedať, že toto je torpédo, také veľké. Je to torpédo? Áno, toto je torpédo, človeče. Tak my, čo sme tam videli ten koniec, ja som videl vlastne iba koniec a tento predok torpéda, ja som si myslel, že to je maličké, to je takéto veľké hovedo. Čiže toto je vec, ktorá bola určená na potopenie veľkých lodí. Mal to taktiež vlastnú vrtulu, čiže keď ste to vypalili, tak to išlo niekoľko stoviek metrov pod vodou alebo na vode, na hladine, až kým netrafilo svoje cieľ. Tu máme tzv. Bottom mines, čiže ďalší druh mín, ktoré v zásade tiež boli používané na ničenie lodí a plavidiel. A neboli len na dotyk robené, ale aj že na magnetické, že vyhodnocovali ich senzory magnetické pole, zvuk treba, alebo aj nejaký vzduch. A tieto dokonca boli vyhadzované z lietadla, ktoré vlastne boli na padáku spustené z lietadla, aby stlmili náraz a aby náhodou nevybuchli. No a potom už vlastne iba čakali na svoju obeť. Táto maličká mína, takéto maličké, vidíte, tie boli pripevnené zrejme na dna riek a plitkých vôd. Čo napríklad, vymyslím si, hej, nezmyselne, že v Dunaji takéto míny by boli, alebo v rieke Morava. A tam zaznamenajú nejaký silnejší pohyb, tak hneď vybuchne a potopí loď. A takto približne vyzeral výbuch míny. Vode takto vyhadzovali, alebo aj ponorky tie míny. No a oni spustili taký mechanizmus dole, lano. Tak som tam čítal, že niektoré 300 až 800 metrov to dokázalo ísť dole, do hĺbky. Lebo teraz je stále na hladine. A keď je na hladine, ešte môže byť pozorovateľná tá mína. Hej. A oni nechceli, aby bola pozorovateľná. Tak až keď pristalo toto na dne, tak sa to pricuclo nejak zrejme. A potom cez nejaký mechanizmus sa tá mina trošku hlbšie posunula pod vodu, pár metrov. Čiže vidíte, takto najprv chvíľu boli na hladine, im to pristalo a hneď sa vlastne už uložili tesne pod hladinu. A bolo jedno a prakticky nejaká hĺbka je dole, pokiaľ to dosiahlo až na dno. A čakali na svoju obeť.
tu sa dostávame do zaujímavých miest. Napríklad tlak vody si môžeme vyskúšať. Čiže ja dám tam ruku, stlačím červené tlačítko a tá voda začne stúpať. A ja budem vlastne niesť hmotnosť tej vody a v podstate ako keby som mal okusiť tlak, tak ideme na to. Čiže dávam tam ruku, sú tam nejaké mäkké veci a teraz to tlačím. Čiže musím počkať, až keď to padne dole. Zatiaľ to klesá, čiže musím počkať, kým to úplne naklesá, lebo to bol predchádzajúci človek predo mňou. Tak idem na toto menšie, lebo mi dochádzala baterka a kým som si ju vymenil, tak človek mi to obsadil. Tak ideme na to. A mal by sa to začať teraz plniť. Aha, ja to musím držať. Či čo? Aha, až keď to držím. Ono to stúpa a zvyšuje mi to tlak na ruku. Ale neviem kamerovať aj. Aha. Už to cítim celkom silno. Vidíte? Už by to malo klesať, je to úplne hore. No, mal som dosť tlačenú tú ruku. Ešte si ju neviem vybrať až teraz. Názor na ukážka tlaku. Dostávame sa von z múzea, ideme na to vonkajšiu, do tej vonkajšej časti, kde sme boli aj v minulom vlogu. Ale sme to nestihli pozrieť, respektíve sme to pozreli iba jednu loď tam vpredu. A dneska pôjdeme aj donútra. Ale toto chcem upozorniť, na toto je hmla. Ale tam vzadu vidíte tú našu loď z včerajšieho vlogu. A za ňou akurát vychádza ešte väčšia loď. A henta už vyzerala obrovsky. Pozrite na túto. Tak len si pripomeňme, že loď bola... Som sa skoro šmykol, človeče. Postavená v Amerike v 1943. Slúžila prevažnú časť života na Aliaške. Dokázala rozrážať aj ľady. A už som zabudol ten rok, ale v nejakom tuším 97. Ju Američania vyradili, pretože robili upgrade lodi a venovali ju Estonsku. No a tu odtedy asi stojí pravdepodobne. Takže kam sa môžeme ísť pozrieť? Kto sa to tu šmíka? Sa môžeme ísť pozrieť? Aha, není nič. A tak poďme hore. Ale by som sa pozrel na kapitánsky mostík. Dobre, tam sa dostaneme o chvíľu. Buď otvorený. Ne, zamknuté to je. Sakra. Prečo? Fuj, veľa pavúkov tu je. Fuj. Dobre, sem by sa tiež teoreticky dalo ísť, ale je tu zákaz. Táto loď bola používaná na nejaké hydrogeologické účely. Takže táto loď bola používaná aj ako pobrežná hliadka. Vidíte prečo? Kanóny. A ďalšie pavúky. Toto sa mi nelúbi. Tie pavúčiny by mali dať preč.
Ježiš, ja sa bojím, že tu práve fúka, že nejaká mi na hlavu vyletí. No, čo je tuto? Tu sa vieme dostať zase zákaz. Takže vieme sa zrejme iba pobehať tuto. Tam je tiež zákaz. A vidím, že zámok je tam, čiže nevieme sa tam dostať. Tu je nejaké pohotovostné plavidlo. Alebo záchranné. Dobre, kde sme sa chceli, ešte neboli pozrieť. Tak poďme dole. Možno tu bude niečo zaujímavé, čo budeme môcť otvoriť. Tu je dokonca náheslo. Nejaká kancelária. No. A tu tiež nemôžeme ísť, takže som sklamaný. V podstate môžeme tu iba po nej behať, ale tu niekto odtiaľ to vyšiel. Hello. Tam je tiež zákaz, čiže to je nejaký zamestnanec alebo nejaký, čo tu býva v tej lodi. Nevyzerá ako turista. Tam hore sa tiež nedá ísť. Koda, lebo chcel som ísť aj tam na kapitánsky mostík, aj tam hore, na tú strechu. Donútra, do útroba, nedá sa. Nevadí, snáď nám ukážu niečo viac na tamtej žltokominovej lodi.